Ďalšie slova série Programujeme s Yetim, venujem sa jazyku JavaScript a využívam pritom stránku JavaScript Info. Dnes sa budeme zaoberať udalosťami v prehliadači. Presuniem sa do priečinku JavaScriptu, otvorím si tu môj editor Visual Studio Code. Mám tu pripravený súbor index.html a javascriptový súbor 1.js. Je to v podstate iba základná šablóna. Udalosť je signál, že sa niečo stalo. Všetky uzly domu generujú také signály, ale samozrejme udalosti nie sú viazané iba na dom. Máme tu zoznam najúžitočnejších udalosti domu podelené do kategórií. Prvou kategóriou sú udalosti myši. Udalosť klik. Keď klikneme myšou na nejaký prvok alebo na dotykových zariadeniach, keď poklepeme na nejaký prvok. Kontextové menu, keď klikneme pravým tlačidlom myši na nejaký prvok. Mouse over, mouse out, keď prejdeme kurzorom myši cez nejaký prvok alebo opustíme oblasť toho prvku. Mouse down, mouse up, keď stlačíme tlačidlo myši na nejakom elemente alebo keď to tlačidlo myši uvoľníme. Mouse move, keď sa pohybujeme myšou. Udalosti týkajúce sa prvkov form, čiže formulárov. Submit, keď užívateľ odošle ten formulár. Focus, keď získa nejaký prvok zameranie. Napríklad, keď užívateľ klikne do polička input. Udalosti klávesnice, key down a key up, keď užívateľ stlačí a keď uvoľní nejakú klávesu. Ďalšou skupinou udalostí sú udalosti dokumentu. Udalosť DOM content loaded je vtedy, keď sa nahrá HTML stránka, tá sa spracuje a vytvorí sa DOM. Udalosti pre CSS, udalosť koniec prechodu sú ďalšie udalosti. Aby sme mohli na tie udalosti nejako reagovať, môžeme priradiť danej udalosti ovládač. Je to funkcia, ktorá sa spustí v prípade, že udalosť nastane. Ovládače sú spôsobom, ako spustiť JavaScriptový kód v prípade akcie užívateľa. Máme viacero možností, ako priradiť udalosti ovládač. Začneme najjednoduchším. A tým najjednoduchším je HTML atribút. Ovládač môže byť priradený k HTML pomocou atribútu s menom on. A hneď za tým on nasleduje meno tej udalosti. Napríklad, keď chceme priradiť ovládač pre udalosť klik, pre prvok input, spojíme on s menom tej udalosti, čím dostaneme on klik. Môžeme si to hneď aj vyskúšať. Vytvoríme si prvok input typu tlačidlo. Hodnota bude klikni ma. A ešte ideme priradiť ten ovládač udalosti pomocou atribútu onClick. Máme uvozovky. Keď klikneme na to tlačidlo, tak sa nám objaví okienko alert s textom klikol si. Tu sme použili uvozovky, tak tu použijeme apostrofy. Klikol si. Uložíme. Mám nainštalované rozšírenie Live server, takže môžem si tú stránku zobraziť naživo. Po každom uložení sa automaticky obnoví. Máme tuto tlačidlo klikni ma. Keď na neho kliknem, tak sa objaví alert klikol si. Takže po kliknutí myšou sa ten kód vo vnútri toho atribútu onClick spustí. Atribút HTML nie je hodné miesto na písanie väčšieho množstva kódu, takže v takýchto prípadoch bude lepšie vytvoriť javascriptovú funkciu a zavolať ju. Tu si vytvoríme funkciu spočítaj králikov, ktorá bude počítať králikov, keď klikneme na tlačidlo počítaj králikov. Tlačidlo si môžeme nechať, len zmeníme hodnotu, ktorá bude na tom tlačidku. Bude tam nápis počítaj králikov a k tomu atribútu onClick priradíme tú funkciu, ktorú nazveme počítanie králikov. Tú funkciu
zavoláme. Môžeme prejsť do toho JavaScriptu 1, tam si ten program vytvoríme. Takže ideme vytvárať funkciu počítanie králikov. Nebude mať žiadne parametre. A v cykle for, ktorý sa bude opakovať 3 krát, začneme od i sa rovná 1, i sa bude meniť, pokiaľ bude menšie alebo rovné ako 3, to znamená, bude nadobúdať hodnoty 1, 2, 3. Zväčšíme ten iterátor a dáme si alertnúť text králik číslo medzera, aby to nebolo na seba natlačené, plus i uložíme aj index. Stránka sa nám automaticky aktualizovala a ideme počítať králikov. Králik číslo 1, králik číslo 2, a králik číslo 3. Čím sa počítanie králikov ukončilo. Keby sme znovu klikli, tak počítanie králikov vyšlo znova. Atributy HTML nie sú senzitívne na veľkosť, to znamená, ten atribút môžeme písať rôznym spôsobom, ale zvyčajne používame ten systém, keď sú všetky znaky, všetky písmená malé. To bol prvý spôsob, ako priradiť ovládač k nejakému prvku. Druhým spôsobom je vlastnosť domu. Môžeme priradiť ovládač tak, že použijeme vlastnosť domu, on a udalosť. Môžeme opäť vrátiť tú hodnotu. Klikni na mňa. Atribút on click úplne vyhodíme. Ešte k tomu inputu musím pridať ID. ID rovná sa prvok. Uložím. Tak keď kliknem na ten prvok pomocou vlastnosti onClick vyvolám funkciu, ktorá sa mi poďakuje za to, že som klikol na ten prvok. Text bude ďakujem. Odpoveď je ďakujem. Ak je ten ovládač priradený pomocou HTML atribútu, browser si tento kód prečíta, vytvorí novú funkciu zo obsahu toho atribútu a vytvorí príslušnú vlastnosť domu. Takže vlastne sú tieto metódy rovnocenné. Ovládač je vždy vlastnosť domu. HTML atribút je iba jeden zo spôsobov, ako túto vlastnosť domu inicializovať. Tieto dva riadky kódu, ktoré tu vidíme, fungujú rovnako. Takže opäť sa vrátime, dá sa povedať, na začiatok. Ten JavaScript si vymažem. Mám tlačítko button, ID mu môžem nechať, aj hodnotu. A pridáme iba ten atribút onClick. A preskúmame si to pomocou konzoly. Alert, teraz tie obyčajné apostrofy, klikol si. Uložím a skúšam, či to funguje. Klikol si. Dám si ten prvok preskúmať. Prejdem na poslucháčov udalosti a tu si nájdem telo a v tom tele si dám preskúmať ten vstupný prvok. Vidím, že tu máme udalosť klik. Pre vstupné pole z ID prvok. No a tu máme ten ovládač. A vidíme, že ten ovládač je funkcia, ktorej telo sa zhoduje s tým, čo sme dali ako atribút. Alert klikol si. A keď si pozrieme tu telo, tak vidíme, že telo tej funkcie
tých množinových zátvorkách je presne rovnaké. Sa tam pridá funkcia príslušnej udalosti, parametrom je objekt udalosť. O tom si povieme neskôršie. Keby sme chceli, tak môžeme pridať aj breakpoint. A to urobíme tak, že prejdeme do zdrojov, nájdeme tu breakpointy pre poslucháčov udalosti a tu si vyberieme myš a z tej myši klik. Takže teraz keď kliknem, mi ten kód skočí na to miesto, kde tej udalosti došlo. No a teraz môžem prechádzať tým kódom. Teraz tu máme výsledok práce ovládača udalosti. Presne toto isté sa stane aj keď ten ovládač priradíme k domu ako vlastnosť. On klik dáme preč. Prejdeme do 1.js. Máme prvok. On klik. Rovná sa. Napíšeme tú ovládaciu funkciu. Ovládač. Alert. Klikol si. Môžem dať preč breakpoint. Obnovím stránku. Prejdem na elementy. Vyberiem si ten prvok ID. A vidím, že tu mám opäť udalosť klik. A je to presne ako v minulom príklade. Len tentokrát sme tú funkciu priamo napísali. Nevytvoril si to prehliadač samotný na základe HTML atribútu. Tým končím túto úvodnú časť do udalosti prehliadači. V ďalšej lekcii si povieme o tom, prečo sa pri tom priradení ovládača pomocou atribútu HTML tá funkcia ako keby volala, zatiaľ čo pri užití vlastnosti domu píšeme priamo ovládač.